Tetovanie je proces, ktorý vyžaduje dôkladnú prípravu, ako na strane tatéra, tak i na strane vašej, na strane klientov. Tu je mojich 10 tipov z mojej praxe tatéra pre vás, aby to vaše tetovanie prebehlo úplne hladko a výsledok bol dokonalý. Prvý tip, vyberte si správneho tatéra. Pozrite si portfólia tatérov a vyberte si tatéra, ktorého štýl vám najviac vyhovuje. Následne si pozrite jeho recenzie na Google a overte si, či tá jeho kvalita práce je dostatočná a overená aj klientami. No a následne si už len dohodnite konzultáciu. Druhý tip, naplánujte si termín s dostatočným časovým predstihom, ideálne tie 3 mesiace. Následne v deň termínu sa vyhnite iným aktivitám a naozaj určite si ten deň výlučne len na to tetovanie, aby aj po skončení toho napríklad celodenného sedenia ste mali dostatok času na regeneráciu. Tretí tip, prídite vyspatý, oddychnutý, najedený. Je to veľmi dôležité, aby samotné tetovanie veľmi nekrvácalo, aby následne aj ten proces hojenia bol čo najlepší. Štvrtý tip, informujte svojho tatéra, či užívate nejaké lieky alebo trpíte nejakými chorobami. Je to dôležité, naozaj je to zásah do tela a netreba nič podceniť. Piatý tip, neholte si miesto na tele. Toto sa mi dosť často stáva, že mi ľudia prídu už s predholeným miestom na tele. Nie je to dobré, pretože môžete sa napríklad porezať, alebo ak to miesto na tele nie je zvyknuté na holenie, tak môžu sa vyhodiť na druhý deň výražky a už sme dotetovali, takže neholte sa. Šiestý tip, ženy, vyhnite sa tetovaniu počas svojich ženských dní a tomu prispôsobte aj termín. Je to z toho dôvodu, aby tetovanie nekrvácalo, samozrejme aj aby vás to nebolelo. Siedmy tip, pokojne môžete pokožku pred samotným tetovaním dostatočne hydratovať nejakým hydratačným krémom. Je to len k dobru plus. 8. tip, prineste si so sebou jedlo, nejaké rýchle cukry, pretože telo zostáva bez energie následne po tetovaní a je dobre si dať nejaký ten snack. 9. tip, oblečte si pohodlné oblečenie, hlavne vy ženy. Nechoďte na tetovanie v šatičkách, naozaj dajte si aj staré tepláky, aby ste sa cítili v tom tetovacom kresle čo najpohodlnejšie a aj kvôli tomu to je, aby sa vám tie nové šatičky nezafrkali od farby, pretože tá farba z tetovania naozaj ide veľmi ťažko dole z oblečenia. 10. tip, počúvajte rady svojho tatéra, je to veľmi dôležité, dbajte na jeho skúsenosti a nechajte si poradiť. No a to bolo mojich 10 tipov, ako sa pripraviť na tetovanie. Správna príprava je kľúčom k tomu, aby tetovanie dopadlo dobre. Pokiaľ chcete tetovanie, neváhajte sa mi ozvať a vymyslíme spolu niečo.